Kým súdny proces pokračuje na ťažkom trestnom súde v Denizli, názor 2 členov súdu je v prospech trestu smrti. Avšak prezident Ali Rzabej je za oslobodenie. Práve keď sa blížili k záverečnému rozhodovaciemu pojednávaniu, nastane neočakávaný incident. Člen súdu, ktorý zvažoval trest smrti, náhle ochorie a na jeho miesto je vymenovaná sudkyňa Hazne Šener. S týmto vývojom sa absolútny trest smrti zmení na oslobodenie. Keď sme boli na strednej škole, pozerali sme sa zo školského dvora a videli sme, že polícia obklúčila tamojšiu mešitu. Boli tam policajti, žandári a policajní dôstojníci. Berieme to smerom k vláde, vidíme to zo vzdialenosti asi 50 alebo 60 metrov od školského dvora. V tom čase som práve prešiel do 2. ročníka strednej školy, takže nás vtedy nebrali, pretože sme o to nemali taký záujem. Občas sme sa tam zastavili. Vzali tých úzko zapojených do tohto štátu ako Mehmet Fejzi Efendi, Hadži Emin Efendi a ďalších. Tiež svedčili na súde, ich výpovede boli zaznamenané. V skutočnosti ani oni neboli odsúdení. Všetci boli oslobodení v Denizli. Udelili kolektívne oslobodenie. Odvolací súd tiež potvrdil oslobodenie v Denizli. Ten Denizli súd predstavuje veľmi kritické obdobie v živote Bediüzzámana a v službe Risaleh Nur. Toto sa odohráva za podmienok 1943 až 1944. Z tohto pohľadu je to kritické, neočakávané. Tí, ktorí ho postavili pred súd a vládne sily za nimi, to neočakávali. Jeden z sudcov je z ťažkého trestného súdu. Jedna zo sudkyň, ktorá súdila na ťažkom trestnom súde v Denizli, je žena pani Hazne. Súd neočakávane rozhodne o oslobodení Bediüzzámana na súde v Denizli. Toto je veľmi kritický prach, teda myslím z hľadiska služby Risaleh Nur a šírenia zbierky Risaleh Nur v rámci Anatólie.